keď témou dnešnej našej relácie bude opäť začiatok nového školského roka. Pripomeňme si, že povinná školská dochádzka sa u nás začala zavádzať v roku 1777. Zasadili sa o to panovníci Mária Terézia a jej syn Jozef II. Cieľom bola povinná 6-ročná dochádzka pre deti od 6 do 12 rokov a možnosť chodiť do školy dostali po prvýkrát aj dievčatá. Nešlo to ale tak jednoducho. A najmä na slovenských dedinách sa až do zániku CK monarchie chodilo do školy 2, 3 či 4 zimy. Dnes, respektíve pred 30 rokmi, bolo všetko samozrejme inak. A nie len v Ostrom Grúni, ktorý teraz navštívime. Dovidenia, stará mama, o rok prídem vlakom sama. Dnešného dňa sa s nimi budete o niečom uniesť, lebo vás čaká pekná škola, čistá trieda a cesta za poznaním a vedomostiami. Táto cesta nie je ľahká, ale nemusíte sa ju báť, lebo vás na nej budú sprevádať starostlivé oči vašich rodičov, pani učiteľka, ale aj kamarádska pomoc vašich spolužiakov. Prichádza jeseň a zo stromov opadáva listie. Keď sa stromy po dlhej zime na jar znova zazelenajú, rozkvitnú a v záhrade dozrejú čerešne a jahody, budete už vyšne prváci, múdri žiaci. V prvej triede sa naučíte tak dobre písať, že z prázdne už sami napíšete domov list. Aj čítať už budete vedieť pekne, že si doma prečítate rozprávku, baj celú knihočku. Viem, že máte trochu aj strach, ale to máme aj my. Verím však, že spoločne sa nemáme čo obávať. Ja vám, milí prváci, ale aj vám, milí žiaci všetci, želám v mene nás všetkých,
aby ste boli v škole spokojní, aby ste do nej chodili s radosťou, dobre sa učili, aby s vás mali radosť nielen pani učiteľky, ale najmä vaše rodičia. Prváčik by mal vchádzať do školskej budovy s pocitom, že všetko, čo ho na tomto tajomnom území čaká, bez strachu zvládne, nájde si nových kamarátov, prežije krásne chvíle plné zážitkov a naučí sa mnohé užitočné veci. Už a kto iný, než otec alebo mamka, by mal byť tým čarodejníkom s medovníkovým srdcom, ktorý dokáže dieťa na toto všetko pripraviť. Ak pravda chce, nášho prváčika nemusí hrať za každú cenu jednotka alebo genius. Nie každé dieťa je rovnako šikovné, bystré a vnímavé. Niektorý žiak svoje schopnosti prejaví až vo vyšších ročníkoch a iný aj s vynaložením najvyššieho úsilia dosahuje slabšie výsledky. Nie je to však dôvod, aby ste ho podceňovali a za jediné kritérium jeho hodnoty pokladali školské známky. Preto vás prosím, nestresujte žiaka nadmernými požiadavkami, podporujte jeho seba dôveru, neznechuťte mu školu a neznižujte autoritu učiteľa. Ďakujem. Ďakujem. A teraz by som poprosila Danku Lávrovú, aby prišla pre dnes vlastne. Do školy. Usmieva sa slnko pro milo, ako by sa s nami učilo. Utíchajú vtáčky po poli, pôjdeme už i my do školy. Naučíme sa chcieť otca mať a vlastnou verne milovať. Ďakujem. Teraz vás pani vychovávateľka poinformuje o školskej družine. Školská družina začne zajtrajším dňom a deň nebude trvať do 15. hodiny. Kto má záujem, tak ešte dnes sa môže prihlásiť a ja vám dám, rozdám takéto zápisné listy, potom vás poinformujem, ako sa vyplňujú a prvýkrát to vyplňujete. Ak by vám to teraz nevyhlo, môžete dieťa prihlásiť do školskej družiny v priebehu školského roka. A čo sa týka vyhlasovania detí do školskej družiny, je potrebné vopred, buď osobne alebo písomne. A veľmi vás prosím, aby dieťa takisto malo v školskej družine na pozvečenie nejaký úbor. Nejaké obnosenejšie veci, v prípade, aby sa nezamrzalo alebo nepoškodilo si veci, ktoré má dobre na vyučovanie. A no, školská družina je strá, samozrejme, že darma, pretože keď ja budem hadať. Ale pomôcť, čo sa týkajú buď písacích potrieb, alebo papiera, alebo lepidla, kde si dieťa ako takáto na výsvadu, alebo na pracovné vyučovanie budem mít jedno, v prípade, potreby. Dovoľte, aby som vás oboznámila z zostávajúceho časťou dňa s organizáciou. Teraz pôjdeme všetci do tried, všetky deti a takisto aj rodičia, prvácky, môžu prísť do mojej triedy. Tam vám budú podané informácie o budúcom školskom roku a potom bude premietnutá rozprávka. Tie deti, ktoré majú záujem, môžu sledovať. Za všetkých rodičov, ktorí k vám budeme posielať svoje deti, by som vám chcela popriať do nového školského roku hlavne veľa zdravia, veľa síly, aby ste sa vládali s nimi trápiť a aby sa vytvorila dobrá spolupráca rodičov a školy, čo si myslím, že je v pedagogickej robote neodmysliteľné. A aby sa vytvorili medzi učiteľmi a deťmi také krásne vzťahy, že by deti aj po rokoch, aj učiteľky samozrejme, na školu v Ostrom Krúni dlho spomínali. Je iste zaujímavé, že Ostrý Krúň mal káblovú televíziu. Spôsobil to nekvalitný signál verejnoprávnej slovenskej televízie a obec pristúpila k výstavbe televízneho prevádzača. Popri vysielaní programov ST1 a ST2 vytvoril vtedy magister Julius Remenár, neskorší starosta, miestnu obecnú televíziu. Vďaka tomu aj relácia Vyblednuté časom mohla navštíviť Ostrý Krúň častejšie ako iné obce v regióne.
Dnes sme sa tam vrátili v začiatkoch vnútroobecného vysielania v roku 1993. Keďže bol 1. september, účelom našej návštevy bolo slávnostné otvorenie nového školského roka 1993-94. Škola v Ostrongrúni bola postavená v roku 1910 a jej prevádzka bola obnovená v roku 1990. Škola bola dvojtriedna a chodili do nej žiaci z prvého stupňa z ročníkov 1 až 4. Na škole bola zriadená aj školská družina. Riaditeľka školy, magisterka Helena Šebianová, privítala na slávnosti starostu Jána Repiského, inžiniera Ivana Brašenia z lesného závodu Žarnovica, Mariana Nováka z jednoty Žarnovica, rodičov a samotných žiakov. Medzi žiakmi bolo aj 12 prváčikov, ktorí sa potom o triedu delili aj s druhákmi. Základná škola v Ostrongrúni dnes už nie je. Najprv bola v roku 2002 zlúčená s materskou školou a v roku 2012 bola zrušená. Opúšťajú hneď po poslednej vyučovacej hodine. Pri vopred známej príčine sa žiadna jeden vypýta od učiteľa ospravedlnenie viac na ako na dva dní robila pani riaditeľka. Čiže ak budete mať nejaké starosti alebo problémy na dva dní, musíte prísť za pani riaditeľkou. V minulom školskom roku sa nám dosť často stalo, že niektorí rodičia, dá sa povedať, že zneužívali to, že na jeden deň mohli priniesť deťom za alebo dať ospravedlnenie. Preto by som vás prosila, ak niektoré z detí má nejakú vážnu chorobu, teda že sa mu nedá, tomu, že mu dosť často tečie krv alebo takéto rány, tak aby som mohla toho potvrdenie. Starostlivosť o školské pomôcky a školské zariadenie. Každý žiak je povinný šetriť učebnice, pretože v minulom školskom roku boli strašne špinavé, donimočené, tak by som vás poprosila, že dneska je všetko tak strašne drahé, aby ste si šanovali. Aby vždy s čistými rúčkami ste pozerali učebnice a takisto do zošitkov vždy mali čisté rúčky, aby sme tam nemali hneď masné škvrny. Teraz, na výtvarnú výchovu, zopakujem, čo by malo byť ako potrebné. Na výtvarnú výchovu, ja som minulý škol, ako ja som zakúpila niektoré veci, ako boli výkresy, ktoré sú veľmi drahé, takže tie poplatky, čo ste dávali, prváci dávali 200 korun. Ja im poviem potom, čo tie deti mohli pozerať televízor, aby som bola rada, keby ste sa vrátili svoje, aby som vám presne povedala, čo som za to kúpila. Za tých 200 korún a ešte pár korún nám zostalo a ešte všetko, čo sa toho týka. Nie som teraz rozobral, aby deti by boli z toho aj zaujímavé. No a druhá, vy máte všetko, čo som na konci roka vám písala? Či nie? Ešte vám vaša chyba? Nie. Takto, zošity, knihy musia byť, knihy nemusia byť zabalené, tie si vytnúť obalom. Jedine zošity, musia byť priestvitný obal zabalený na každý. Thank you.